Takže čaute ľudia, ja vás idem do našeho ďalšieho videa a dnes si otvoríme 20 EMS kapsulov. Takže vrhneme sa rovno na to, tu už všetky máme. No, takto a ideme hneď otvoriť prvú challenges. Takže open kapsul. Sezónka mi nič moc, ale dobre. Zase challenges. No, mohlo by byť aj lepšie. A dáme si napríklad teraz Legends. A vyšlo nám tým Litas, čože... Dobre, ešte raz si otvorím Legends. Yes! Škoda. Mohol by byť na tých holo, ale... Dobre, otvoríme si ďalší challengers. Holo... škoda. Yes! Yes! Ten najlepší! Super! Toto som potreboval. Pekne. Otvoríme si Legends. No, Titan. Niečo z toho bude určite. A otvoríme Challengers. Nie až veľmi dobré, ale no, dá sa. Rozboríme Legends. Zase blbosť. Ešte jedno Legends. A vyšlo nám Ninjas in Pyjamas. Jej. Prvá nálepka, čo mám od nich. Super. Super. Ešte si na ňu pozrieme. Pekná. Dobre, dáme si Challengers. Zase. No vyšlo nám I buy power. No, dá sa. Ešte raz si dáme Challengers. A teraz nám vyšiel 3D Max, no. Dobre. Skúsime zase Legends. Super! Holo. Hraje sa, že z holo. Super. Takže leskla. Otvoríme si ďalšie Legends. A škoda. Mohlo vypadnúť toto alebo toto. A ďalší šmajc. Dobre, takže open capsule, ďalšie Legends. Super! Pekne. To je holo. Dobre, dáme si ešte Legends. Holo, super. Aj keď mohlo byť Fnatic, ale pekná. Dobre, skúsime Challengers zase.
A vyšlo nám Natus Wincher. Super. Ešte takú nemám. Dáme si ešte raz Challengers. Škoda. Ale aspoň niečo, no. Dáme si ešte raz Challengers. To je posledné Challengers, tak dúfam, že nám padne niečo dobré. Škoda. Škoda. A ideme na poslednú, a to je Legends. Takže dúfam, že padne niečo dobré. No nevadí, no. Takže toto by bolo všetko z tohoto videa. Ja sa s vami pre dnešok lúčim. Získali sme napríklad aj toto, čo som sa dosť potešil, a dokonca aj Ninja in Pyjamas. Čiže niekde... Takže ja sa s vami lúčim a prepáčte za ten môj hlas, som ešte chorý, takže čaute.